Milí priatelia, vítajte pri ďalšom pokračovaní nášho Dýchej slovo. V úryvku z Evanjelia podľa Marka sa spomína. Pristúpili farizei a pokúšali Ježiša. Pýtali sa ho, či smie muž prepustiť manželku. On im odpovedal, čo vám prikázal Mojžiš? Oni vraveli, Mojžiš dovolil napísať priepustný list a prepustiť. Ježiš im povedal, pre tvrdosť vášho srdca vám napísal toto prikázanie, ale Boh ich stvoril od počiatku stvorenia ako muža a ženu. Preto muž opustí svojho otca i matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja v jednom tele. A tak už nie sú dvaja, ale jedno telo. Čo teda Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Spolužitie muža a ženy, dvoch osôb, ktoré sa majú radi, trvalé a úprimné partnerstvo malo v dejinách vždy výsadné miesto. Poskytovalo bezpečnosť zasľúbeného domova, stabilitu rodinného krbu, vzájomné pochopenie v starostiach i spoločnú radosť na ceste života. Podobne je to medzi Bohom a človekom. Pevný a trvalý zväzok medzi stvoriteľom a jeho stvorením. Medzi vykupiteľom a vykúpenými. Medzi Ježišom a jeho učeníkmi. Medzi hlavou tela a samotným telom, jeho údmi. Novými ľuďmi zrodenými z Božieho ducha, ktorí tvoria jeden spoločný zväzok. Zväzok viere, nádeje a lásky. Pridri sa svojmu srdcu. Nahliadni do svojho vnútra a polož si otázku. Na akých základoch stojí tvoja viera? Z čoho čerpáš sílu na veľkodušnosť a dôveru? Kto je zdrojom tvojej vzájomnosti, lásky a objatia všetkých udalostí v tvojom živote? Ale Marek pokračuje. Doma sa ho učeníci znova na to pýtali. On im povedal, každý, kto prepustí svoju manželku a vezme si inú, dopúšťa sa voči nej cudzoložstvo. Ak ona prepustí svojho muža a vydá sa za iného, cudzoloží. Koľkokrát sa ľudia medzi sebou odcudzili. Ako veľmi sa od seba odvracajú a nastavujú chrbát jeden druhému. Pohoršenie, nenávisť, zloba. Nečudo, keď stratili kompas, smerovanie, odvrátili pohľad od zdroja jednoty, od toho, ktorému na nás záleží. Od prosby na príchod Božieho kráľovstva, ktoré si často vyžaduje našu obetu a vytrvalosť. Skúsi dnes uvedomiť dve protichodné tendencie. Na jednej strane veci, ktoré sa robia jednoducho, nestoja veľkú námahu, a na druhej tie, ktoré vyžadujú istú obetu, isté posvetenie, námahu, ale aj odvahu a vernosť. Búrať či stavať, ničiť či naprávať, rozdeľovať a panovať či spájať a spolupracovať. Ktoré ťa vedú k sebeckosti a osamelosti a ktoré k spoločenstvu a vzájomnosti. A evanjelista ešte dodáva. Tomu prinášali deti, aby sa ich dotkol. Ale učeníci ich okrikovali. Keď to Ježiš videl, namrzený povedal, nechajte deti prichádzať ku mne. Nebránte im, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Veru hovorím vám, kto nepríjme Božie kráľovstvo ako dieťa, nevojde doň. Potom ich objímal, kládol na ne ruky a požehnával ich. Priatelia, akú veľkú lásku nám daroval nebeský Otec. Považujeme sa za Božie milované deti. Uvedome si, že sme Ježišovými bratmi a sestrami a že máme účasť na Božom kráľovstve. Nechajme sa posvetiť a požehnať, aby sme vytrvali a nezutekali od zodpovednosti za budovanie spoločného. Spolupracujme s Božou milosťou a jeho prítomnosťou na vzájomnom odpustení a
a rozdávaní láskavosti. Pretože keď sa milujeme navzájom, Boh ostáva v nás a jeho láska v nás je dokonalá.